Už niekoľko desaťročí členovia Holíckej miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu zachovávajú jednu z tradícií – rybárske preteky pre deti. Obľúbené podujatie venované k ich sviatku malo aj tohtoročné pokračovanie. Štrkovisky Boričky pri Kopčanoch tak patrilo opäť tým najmenším. Slovenský rybársky zväz, miestna organizácia Holíč, pravidelne organizuje k medzinárodnému dňu detí tieto rybárske preteky, ktoré sú určené pre deti od 7 do 14 rokov. Vidíte, že tu je pekná účasť detí, pekné počasie. Myslím, že rodiny si oddychnú, strávia krásne chvíle v tomto prostredí. Kapor, karas či biela ryba. Malým rybárom urobil radosť každý úlovok. Samozrejme, súťažiacím išlo o to, aby to bol čo najväčší kus a na háčiku čo najviac ulovených rýb. Ako to už na podobných súťažiach býva, niektorým sa darilo, iným ani vlastné úsilie a trpezlivosť želaný úlovok nepriniesli. Tak ako sa ti dnes darí? Už si aj niečo ulovil? Áno. A čo si pekné chytil? Červenice. A koľko? 10. Čo sa tebe podarilo uloviť? Červenka. Aká? Takováto. Moc to nebere. A čo im dávaš ako návnadu? Kukuricu, kosňalo a skúsil sem aj kúrku od chleba. A zatiaľ nič? Nic. Ale ešte vydržíš chvíľočku? Áno, až do konca. V pohode, akurát sme chytili pred chvíľkou. Dneska to išlo po tomto chvíľku. Bolo také ustáte, ale potom sme chytili zase ďalšie. Tak možno aj medzi prvýma budeš. Teda. Pravidlá súťaže boli dané, hodnotili sa úlovky v troch kategóriách. Tí starší lovili na jeden prúd s jedným návesom a iba technikou naplávanú. Mladšie deti lovili na tzv. Bič, iba bielú rybu, na celkový počet kusov. Bude hodnotené prvé tri ceny na kapra, potom je hodnotený úlovok karasa a potom je to počet kusov malej ryby. Deti sú rozdelené do určitých vekových kategórií, čiže vlastne nemôže súťažiť 7-ročný so 14-ročným, je už tam nejaký vekový rozdiel, aj tá technika už je na inej úrovni. Chvíle napätia prinieslo záverečné hodnotenie veľkostí ulovených rýb. Niekoľkohodinové úsilie súťažiacich bolo ocenené hodnotnými cenami, ktoré si prevzali tí najlepší v každej kategórii. Medzi súťažiacimi do 6 rokov si ten najúspešnejší, okrem rybárskeho prútu, odnesol aj originálnu tortu s rybárskym motívom. Na koho sa tento raz neusmialo šťastie, nemusel byť smutný. Príležitostí k pekným úlovkom bude aj tohto roku určite dostatok. Rybárska sezóna sa iba začína.